Ahojte, vítajte pri dnešnom vlogu. Tento vlog bude taký sobotný zase, alebo teda víkendový. Uvidím, že čo budem robiť a čo všetko budem natáčať, ale teším sa a som rada, že som zase zobrala do ruky telefón a tak vás vítam v dnešnom vlogu. Teraz momentálne ideme do Kice, lebo chceme niečo pozrieť do auta a ideme tam aj nakúpiť, lebo mám pocit, že tie potraviny v Kice sú lacnejšie, tak sa uvidí. Takže uvidíme, čo bude za deň. Akurát už bolo také pekné počasie a škoda, veľká škoda, že zase prší, ale takto vás pozdravujem ešte z mojej kuchyne, ktorá je, nechcem ukazovať, ale trošku neporiadok, ale ten poriadok spravíme, keď sa vrátime. A kontrolór, keď si pozriete vzadu môjho psa, jak pozerá, čo sa bude diať. Má prehľad o všetkom. Vení. Ahoj, ty moja láška. Panička ide teraz preč. Panička ide preč teraz. Oho. Ahoj. Kuk. Panička príde, jo? Ty môj poklad. Jo. Ahoj. Úplne brutálny nákupčík sme spravili. Samé dobré veci. Teraz si pozriem ešte tedy, čo majú tu. Lebo mám veľmi rada tieto obchody, lebo vždy tu nájdem nejaké dobré blbosti. Že sme do Kice, že ideme nakúpiť. Ideme robiť veľký nákup, ale aspoň nejaké veci, o ktorých viem, že tu sú lacnejšie, takže uvidíme, či to je pravda. Sekšnú presne toto. Presne toto milujem a vždy, keď tam idem, si to kupujem, lebo je to mega dobré a zjem to proste, kým neprídem domov. Je to prázdne. Kúpili sme si také staršie ojazdené auto na rýchlo, lebo potrebovali sme auto a momentálne sme žiadne nemali. Tak sme kúpili a snažíme sa nejakým spôsobom trošku dať interiérov do poriadku. A celkom sme boli vekšne pozrieť a fakt, že celkom pekné veci tam mali napríklad na auto, či už na čistenie, leštenie a také tie veci, lebo chceme si ho trošku tak, aby malo proste náš vzduch, tak si ho chceme trošku tak vykrašliť. Takže sme sa tam boli pozrieť a potom som sa zastavila ešte v Lidli a tam sme nakúpili nejaké tie potraviny. Ale musím uznať, že stále si tie ceny Lidlu drží akoby lepšie v porovnaní so Slovenskom. Čo to padlo? My sme teraz také nainfikované tým seriálom Slúb. Rebeka pozerá Slúb už si na koľkatej časti? 37 a ja som na 14. Lebo začali sme to spolu pozerať, ale nejak som sa odklonila od toho, lebo som nemala čas ďalej pozerať. Alebo teda čo som mala, ale proste robila som všetko možné iné. A ona ma už predbehla a hovorí, že sú tam dobré zápletky, tak aj to si chcem ešte cez víkend trochu pozrieť, aby sme sa vyrovnali. Vieš, aby som mohla pozerať spolu s tebou. Chápeš, beba? Ešte sa vyjadrím k tým mojim vlasom, akože asi v predchádzajúcom vlogu ste si všimli, že moje vlasy boli asi o 10 cm dlhšie. Ale dostala som taký rápel, že ich chce mať také dlhé jak Rebeka, tak mi ich vlastne strihla. A teraz mám túto dĺžku a musím si na to proste zvyknúť.
lebo väčšinou nosím dlhšie vlasy. Je koniec, keď mi ja, ty vieš to. Máme tu cesty, ktoré von nespája. Choď von z mojich snov. To je náš príbeh, cítim blízky pád. Tak to pochop, že konec. Chceli sme viac, aj málo sa niekedy dá. Len pripomínam, že to nie som ja, hej. Už sa to nedá a nedá. Poviem ti tých pár slov, tak prebol jasná. Vyzeráš krásne. Vyzeráš úplne krásne. Myslíš si, že... Choď von. OK, čau. Kúpila som si lepidlo na dekupáž, vlastne servítkovú techniku. Rada vyrábam takéto veci. Idem momentálne niečo vyzdobiť a môžeme si možno potom spolu niečo spraviť. Môžeme si potom spolu niečo spraviť, napríklad také tie, že vystrihneme zo servítky nejaký motív a ozdobíme si tým napríklad pohár alebo misku, alebo ja som raz ozdobovala, dokonca s týmto som spravila celý stôl. Akože neviem, že či to úplne vydržalo dlhodobo, ale taký rok podľa mňa to malo... Aj dva. To vyzeralo dobre a potom sa to začalo ako keby tak šúpať. Ale toto lepidlo som kúpila v Šefte, keď ináč zháňate lepidlo na dekupáž, tak v Šefte majú a stojí tento kelímok 6 € a má 150 ml. Kúpila som si dve. Ona stále pokračuje. Len si zobrala nejaký keksik do úst a pokračuj ďalej. OK, radšej... OK. Ešte, že sa zabávaš. Když tě vedle sebe mám, ty ty si můj talisman. Čo sa ti dá znieť? Povedz radšej našim sledujúcim, nechcem ti pripomínať posledné 2 dní, ktoré si mala maturitné, ale panička sa rozhodla, keď celé Slovensko maturuje z angličtiny, tak ona sa rozhodla maturovať z nemčiny. A život si treba sťažovať, lebo to ťa robí silným človekom. Hej, no, tak celé Slovensko, že vraj na Slovensku maturovalo koľko? 700 detí? Tak to sú aj bilingválne, vieš, ale tak to hej, no. A aké sú tvoje pocity? Ako si vybrala tému, povedz? Teda, aká bola daná téma? Knihy a literatúra. A to už vraj moc nepotešilo, táto téma. A myslela si, že bude niečo ľahšie, ale podľa mňa tie témy boli všetky akoby ťažké. Na každú by si povedala, podľa mňa, že je na hovno. Takže nie si pekne upravená na tento vlog, ale nevadí mi to. Sme autentické? Áno. Daj na to. My chceme tento vlog ponať úplne na taký autentickosť, že nebudeme predstierať nejaký životný štýl, ktorý nemáme a chceme prinášať vám ten obsah, ktorý je úplne autentický. Ako je napríklad táto moja devočka tu. Ináč máš dobrý deň, nie? Toto je ináč naša taká bežná sobota, hej, aby ste si nemysleli, že... Upratovala som. Čo si upratovala? Chvíľa presne v túto noc. Kúpila som jej takýto pohár, aby veľa pila. A piješ viacej? Z Primarku je, keby chcete vedieť. Z Primarku, hej. A je to ten veľký. A piješ viacej? Keď mám vodu, áno. Veď asi tak. Keď máš vodu, asi keby... A teraz sú v akcii v Primarku, takže keby ste ich chceli, tak si ich kúpte. A my tu máme tohto nášho miláčika. Ahoj! Ty nemáš rád byť sám doma, že? Ahoj! Ty budeš na kamere, áno. Akože fakt, ja som úplná kuchárka. Toto jedlo zo včera, to musím poumývať. Ináč v Lidli som si kúpila toto, neviem to vôbec prečítať. Ježiš, skoro som to vykydla. Ale voní to pekne. Varím
toto a volá sa to Linguine. A kedy to mávali aj v slovenskom Lidli, ale už to nenašla som a teraz to mávajú v Rakúsku v Kice. Takže dám na to túto omačku a večera na svete. Potom vám ukážem ešte výsledok. Rozmýšľam, že či do toho pridám ešte pretlak, pretože je toho hodne málo. A sme traja a z tohto sa si traja nenajeme. Trošku som to nedomyslela, ale nevadí. Trošku to vytunujem. Takže tak. Dala som tam tento pretlak. Pasíromané. Neviem, čo asi paradajky. No, ale tento mám rada. Ináč stojí 99 centov v Kice, v Lidli. Aká si pekná. Ukáž, aké si používala produkty. Čo máš najobľúbenejšie? Tak veľa vecí mám v kúpeľni, hej. Ale ukážem vám jednu jedinú vec, ktorú mám že najobľúbenejšiu. Ťa vidím aj v tom zrkadielku. Ahoj. No, takúto vec. To je vlastne... Ja som mala aj toto. A ono veľa ľudí hovorilo, že proste z toho to vypadáva ovočie, reálne, že to hovorili. Že normálne vlásky ti začnú vypadávať z toho, lebo že to je strašne silný gel. To na vlasy či na obočie? Ono to veľa ľudí používa aj na obočie, ale aj ten normálny gel. Ale tým, že ja som už v podstate už aj 2 roky používam toto, čo je úplne 2-eurová vec. Oh, sorry. Skoro sme vyhoreli. 2-eurová vec, to naozaj na obočie, že najlepšia, dosť veľa aj na vlasy, tie baby vlasky, takže úplne super. Okay. Takže toto odporúčam určite vám, kto máte obočie také, že vám proste sa hýbe stále. Potom čiže to je tvoj akože obľúbený taký must have produkt. Potom máme toto. Ten najlepší puder, ty sama vieš, lebo ja som ti na ňo vlastne nahovorila. A on je taký, že proste zmatňujúci, ale on naozaj zakrie všetko, aj keď si nedáte korektor. Hovor aj ceny, aby vedeli, čo ja stojí. Neviem, koľko stojí. Podľa mňa tak do 3 €. 3-4 max. A to rúžové, a toto je do 3 €, myslím. Ale už tým, že sa ceny stále menia, tak už ani neviem. A potom ešte, čo je veľmi dobrá vec, je toto. Používaš? Akože niekedy si to dám, ale ja si to skôr dávam iba taký podklad, že aby som mala trošku rúžové pery a na to si ešte niečo A to teraz máš, hej? Áno, áno. A akože naozaj je to veľmi pekné, takže no, to si všetko. Čiže to boli také tvoje topkové produkty, hej? Ja som dlho mala aj tento produkt veľmi rada, ale teraz mám pocit, že až moc už trblieskavý a taký... Čo to je? Ukáž. Čiže Glow Booster, ale akože pod make-up je to dobre, lebo proste má to ten efekt taký, ale je strašne hutný a keď si na to dáte make-up, už to mám... Fú, sa to dobré. Ale ligoce sa to veľmi. Ale to je riadne. Jak to vyzerá? Hej, akože ono má to robiť taký ten glow efekt, pretože vlastne je to dobré, ale až moc. Dobre, tak ti ďakujeme za tvoje, jak sa povie, tipy na dobré produkty obľúbené. Teraz akože máš pekný make-up a teraz si použil tie produkty, teda, ktoré si aj ukázala? Áno, vlastne akože použila, ale ten podklad tak to nie je. Čo ešte rada používaš, Lukáš, z tých vecí, ktoré tam máš? No tu už asi nič nemám také, čo rada používam. Ako už používaš špirálu? Špirálu, akože podľa mňa najlepšia špirála je táto teleskopik. To je tá s tým tenkým štecom. Nemôžem povedať, že teda robí najdlhšie myhalnice alebo niečo. Možno niektorí, ktorí majú fakt, že dlhé myhalnice, ale naozaj robí veľmi také oddelené myhalničky. Zaostríme na ňu. Tak by bolo teda jasné, ktorá také to je. Akože robí, že pekné myhalnice, možno, že aj kúkujú. To zhora. Ale akože není to zase brutálne, ale tak 14 € je celkom dosť za špirálu, ale je veľmi dobrá. Ešte som dlho používala Evelyn. V obchode v Hebe, tak tam je obchod, tam je celý regál, jak je Essence, tak je Evelyn. Takže to v Hebe, ale je aj v 101 drogerie.
Nie, není, v 101 není. Ale naozaj proste, že úplne, že Evelyn vždy bolo v 101. Není už. Tak úplne obrovský regál a tam máš úplne, že všetko od Evelyn. Takže choďte do HB, keď chcete Evelyn. Ale Evelyn bola dobrá. Aj Linka, tá hádam ešte doteraz funguje. Ne, už nefunguje, lebo už je stará, ja som už minula, ale je naozaj, že... To bola v takom zlatom obale a tam myslím 2 roky išla. Áno. Už ani neviem kde, možno si ju vyhodila. Ne, však teraz som ju tu videla. No. Tak táto Linka... Akože najlepšia špirála Linka, Nehyb. Podľa mňa ju máme aj 2 roky. A už došla, ale naozaj fakt, že proste ona má strašne dobrú pigmentáciu a strašne dobré linky robí. Ak je úplne nová, tak je najlepšia. Takže ďakujeme ti za beauty okienko. A možno nám na budúce ukážeš nejaké iné zase produkty, ktoré používaš rada. Samozrejme. Niekedy si spravíme také video, takže... Chceme natočiť video na... Nehovor, to je prekvapenie. Vidíme sa na nasledujúcom videu. Ešte možno aj v tomto, nevieš. Tak čau. Sa rozlúčila, ale vidím, že ešte som sa vrátila, ale vidíme si, že žádliš vlasy. Sa chystáš niekam von dneska? Neviem ešte. Tak toto tu funguje v tejto domácnosti. Tu proste každý si robí svoje. Máš pekné vlasy. Keď máš takto ožahlené. Aj peknú farbu. Nie, ja som zdávala fialový šampón. Pekné. Tak teraz to v podstate chytilo dobre. A aký fialový šampón používaš? Ja neviem, ak sa už volá. On je taký biely a také fialové tam má. Není to Schauma, ale... Veď nemáme. Máme. Ten dole na zemi? Áno, ale už sa predáva aj v... Fanula sa to volá. Dobre, a ako to robíš tak, že nemáš tie fialové odlesky? No, že si ho dáš na vlasy. Ale niekedy ti zostane fialové. Tak ale to musíš vedieť, koľko si to máš nechať. Čiže musíš rýchlo umývať. Akože ja to vždy miešam so šampónom. Ja to nemám, že na čisto vlasy mokré, ale so šampónom, že napením si celé vlasy, do toho si dám fialový. Tak to je možno dobrá rada, a vlastne je to aj príjemnejšie, lebo tie vlasy nie sú také suché. A druhá vec, to nechytí tak strašne rýchlo ten strieborný efekt, ale zmieša sa to. Takže... Lebo tie fialové šampóny zvyknú vysušovať. Takže ďalší beauty tip. Hej. Miešajte si normálny šampón s fialovým šampónom a docelíte krajší efekt, ako keď si ho dáte samotne. Presne tak. Lebo vám tie odfarbené vlasy a ani podľa mňa chytá tá farba viac a rýchlejšie. Určite áno. A tak. A tuto panička ešte si pozerá slúpu, lebo ju to strašne baví. Takže čaute. Vieme, že nevšimajme si ten neporiadok, ale ukáž nám outfit. Takto. Že či je to dobré, povedzte. Tak. Otoč sa. Je to párádne a tieto nohavice sú veľmi pekné. Lebo som ich dlho nemala. Kde si ich kúpila? Sú Sinsai? Sinsai, áno. Hej, niekedy to majú fakt pekné veci. Fakt niekedy by som aj nepovedala. Kabelka rúžová a top čierny. Krása. Hodinky. Proste nechty nemám teraz, takže to vyzerá inak, ale ešte s tým pohárom by som bola, že... OK. Myslím si, že si dobre zladená, takže môžeš ísť. Čau. Máš pekne. To vypne. Tak toto vyzerá, tá skriňa, hej, a Rebeka si vymyslela, lebo strašná tma bola v tej skrine, tak... Ale ešte nemám urobené to celé, takže... Ešte by si to mohla dať aj, no proste do každej skrine. Dobre. Už to zháslo, ale proste je to dotykové, hej? Nie je dotykové, je to senzorové. A pozrite. A je to úplne super osvetlenie a vlastne a je to naozaj dobré, lebo môžete... Ale povedz, ja je to takto. To môžete na magnet a môžete si to aj vypnúť, aby to nebolo na senzor, ale tým, že ja nemám... Tie baterky sa rýchlo vybíjajú, tak som si to dala takto. Ešte to pôjde aj tam. Super. A teraz si toto vymyslíš, si to isté kúpiš, že? Hej. A takto si to spravila, že keď zavrie skriňu, lebo strašná tma bola v tej skrini a keďže táto keď má človek zatiahnuté žalúzie alebo niečo tak je to tak. Čo používaš na voňavku? Tuto, Karlo.
Dobre. Naozaj je fakt inak dobrá a niekedy rozmýšľam, že si ju asi kúpim ešte. Znova? To už je druhé balenie? No, ty si mala, potom ja som dostala túto a naozaj špička. Takže tak. Bye bye! Takže tak, ako mama začínala tento vlog, tak ja ho končím a chcela by som sa s vami teda rozlúčiť. Samozrejme, kto ma natáča je moja mama, ktorá sa v nasledujúcom videu určite ukáže, pretože máme už vymyslené video a námet na to, ako natočíme ďalšie video, ktoré bude podľa mňa veľmi dobre. Takže keď budete chcieť, tak určite dajte odber a sledujte, pretože to video bude úplne... Takže sa s vami tento deň lúčim a vidíme sa nasledujúci deň. Čau, čau.